Vítam všetkých pri ďalšom videu z Retail Last Guardian. No, takže zhruba po pol minúte od toho, čo som prestal natáčať posledné video, sa mi podarilo otvoriť tie mreže, bolo to celku jednoduché, len bolo treba sa na trika posadiť a dať mu príkaz, aby išiel dopredu a on začal obidvomi prednými nohami otáčať to koleso, čo je tam na stene. A tým sa vlastne otvorili tie mreže. No, takže teraz vlastne čo tu máme? Jeden nepoužiteľný vozík. Moment, on je použiteľný. Aha, on sa dá použiť nejak. Ešte ako síce to neviem, že by som zapriahol trika, že by ma ťahal. To je celkom možné. Aj tu bol vozík, ale už není. To je tu čo? Tu neviem, tu sa niečo rozsypalo, nejaké kamene, to ma nezaujíma. No je tu jeden. No vie, čo to tu mali, aké oni mali tu behali na nejakých koňoch do kolečka. Čo s tým vozíkom? Mám nejakú myšlienku, ale ako poznám trika, tak to teraz budem hodne hodinu. Čo ten tam, čo to tam zaujíma zase, tam, čo tam vidí v tej diere, tam bude nejaký súd. Tam bude nejaký súd. A to by mu svietili oči na bielo. Takže súd tam asi není. Ja sa tam idem hneď pozrieť. Tam vidíš. Není. No, hej! Počkaj, počkaj, čo? Čo už načahuješ, oné pazúry? No? Tak, skoro. Ale musíš asi obidvomi nohami, počkaj, dá vyskočiť? Vyskočiť. No, bye bye, ja odchádzam. Bolo mi s tebou fajn. 4 páky, 3 páky. 3 páky sú tu. Ja by som potreboval túto mrežu dať preč. Čo tu je? Moment. Á, brnenie bez hlavy. Triko, hoď mi jednu hlavu. Tam sa dole povalujú. Čo tu máme? Neviem, začnem to teda stláčať, no uvidíme, čo stane. No. Dobre, toto ma nezaujíma. Teraz. Možno neskôr. Nezdrb sa dole. Lebo ťa odinštalujem. No, toto už vyzerá lepšie. Konečne slnko. Toto je tu nejaká hmla. Á, holub. Dá sa odtiaľ som ne... Aha, dá sa. Á, tam je takú strechu fajnou. Tady pôjdeme určite. No a ešte pozriem tie tretie dvere. Tretia páka. Tam je to otvorené, tam bude nejaký balkón zas. Počkaj, tady to sme prišli.
Predsa. Aha, triko, nazda. No, ja som tu nením, ja si nevšimaj. Ja sa človek len tak ľahko nezbaví. A z balkóna na balkón. Počkaj, toto je tá štvrtá strana, ktorú sme nemohli otvoriť. Ani ju neotvoríme. Takže čo? Ideme skákať, vyzerá to tak. Idem poď. Čo? Niečo vymyslí. Je to na tebe. Nebuchni si hlavu, na tebo je balkón voľakého, čo to tam trčí. Á, že by sme... A tam, jasné. Jasné, ty si ale hlavička. Chcem ťa pochváliť. No skoč tam. No tam. Preste tam. To je nešmiekne, to je voda. Opatrne, nechcel by som padnúť dole. No, hop. No, môžeme ísť ďalej. Nebudem vystupovať, nie je tu nič zaujímavé. Tak a nemôžem sa cez tie rohy prepchať, no, konečne. Keď sa pozriem sem na tú budovu, ale... Tam by som aj tak nešiel. Poď. Neboj, zmestíš sa. Melo do toho. A zapni svetlo, je tam tma. Á, hore, počkaj, tu dole je súdok, neskáč tam, no však keď chceš, tak si skoč, pôjdeš zase dole, vyšiel hore, že? Áno, triko. No, to zbadal. Na čo tam nebudem nosiť, otoč sa. Tu ho máš pod sebou, ty. Jaj. Dobre si ho. Dobre, toto asi nemá význam skúmať, lebo tam za chvíľu skočíme. Z vrchu, ale sa pozriem pre istotu, či tu není, není tu nič, dobre. Sadni si, nech môžem nastúpiť. No a už teraz konečne môžeš ísť hore. Tam, kde si už raz bol. Thank you.
No, už môžeš ísť aj dole hneď. No, to je taká pekná vodička modrá. Tu sa môžeš okúpať. Ja sa pozriem, dokiaľ sme hore tu na taký výhľad. Nevidieť tu nič, strop. Teda byť v poriadku. To je. Skáč, neboj sa. No, Akia! Chýbaj. Nie sú tam žiadne oné sklá, že? Ja tam nič nevidím odtiaľto. Mám tam skočiť? Sám? On sa bojí do vody skočiť normálne. Zase má oné nejaké záchvaty. No dobre. No fajn. To nie je nič také zaujímavé. Tam sú dvere. Niekde by to mohla byť páka. Zaujímavé, kde sa tento človek naučil plávať. O, počka, to je veľké hlboké. To neviem, či vyplávame po tom hore. Aha, počkaj, toto je... Tam bolo čosi ešte. Aby sa dalo ísť, hádam. To bude musieť byť presne načasované, aby sa volá, kde nezasekol. Aj ten stále nechce ísť dole, lebo je to hlboké. Nevidí na dno. To musí asi vodu vypustiť odtiaľto. On sem inak neskočí. Dobre, takže tu na nie je nič. Takže musíme ísť dole a podplávať túto mrežu. Á, tam je rebrík. To som nevymyslel práve ideálne. Tak ešte raz. Nechcem, aby sa volal, kde utopil chudák. No a hore. Hore, hore, hore. No fajn. Nadýchaj sa, ideme. Toto je tvoje rebríka. Rebríka, rebríka. Kam ideš? Dobre. Dúfam, že táto páka vypúšťa vodu. No, vodu síce nevypúšťa. Čo to je? Keď dreva tu vyplávali na vrch. Už ten tam zavíja. Čo toto sú tu, aké dreva? Čo sa to tu nabralo? Dobre, a čo teraz? Akože čo sme tým dokázali, že sme otvorili tú námrežu? Ako keby pretrikána, že triko sem, sem nepôjde asi. Teraz by mohol, pretože hneď tam hore je nejaký otvor. Tam by ma mohol vysadiť, no ale... No, no, no neviem, či sa odváži sem skočiť. Hej! Vole. No dobre. Kurá, on je plávať.
No ešte si sa umýl. No, poďme. Ade, ade. Tam ma vysadíš hore, respektíve možno, že... No, neviem, si on tady asi neprejde, to nevyzeralo byť také veľké. No, choď tam, neboj sa. Nie dole, ty potvora. Čo sa vie potápať? Dobre. Kam ide? Je toto možné? Ja som nechcel ísť. Akože hovorím dopredu, sem som ich nechcel. Na. Ty si borec. No to chcem spôjť do toho otvoru, čo tam bol. Že by ma tam vysadil a on takto to podplával celé. Tak už vylez už, čo už. V okno to je kura. Ako na slnko sa osušiť. Ten tady by som prešiel, tam je taká diera akurát pre mňa. A za to mežou neviem čo je. Počkaj, počkaj. Buď tu, idem to preskúmať. Toto vyzerá tiež bola čo podobné ako bolo hentam. Aj tam je páka. Kde som? A je tu taký otvor? Je. No, takže tu není rebrík. Tu není rebrík. Čo je? Sakra, to čo je? Riko skočil do vody? No. To je dosť blbé, lebo... Keby som vedel, tak sa na to pripravím. Keby som potreboval ešte jednu takú vlnu spraviť. Vyskoč. Vyskoč, potrebujem vlnu mexickú. Je to asi ťažko vyskočiť, keď pláve, no to by museli ísť hore zase jen tam. A odtiaľ skočiť dole. Ja tuším, že aj ide. No poď ešte sa trošku kúpať. To pripravím. Oj! Dobre. Tak. Máme ďalšiu mrežu hore, ale... Sem zase vyplávalo, čo to je? Som nejaký sajraj, ten pláva stále. Ma nezaujíma, chcem sa ísť pozrieť sem. Tam bol nejaký otvor. Aha. No je tam otvor, no. Triko. Ja tu tam musel ísť poriadná vlna. Nie na, na zemi skáč, do vody skoč. Na zemi skáč, ináč možno, že by sa to dalo pekne preskákať po tých stopoch, spolu s ním.
tak si myslím, že je to vysoko, že toto asi nebude mi tá ona na to stačiť, ale... Vyskúšame, no. To bola slabá vlna. Na teda. Si ma sklamal. Počkaj, počkaj. Stoj. Daj tam tú hlavu ešte bližšie, nech môžem ísť hore. No. Hop. Tam sme sa to dostali. Mne povedal, že som išiel ako jednému súdu. Vedel, prečo ma sem ide vysadiť. Kto to vedel? No. A teraz čo? A potom by sme zase voľakade podplávali. A dostali sa ďalej. Kliko. Kde som? Kde som? Poď von, lebo sa utopím. Niekedy je ťažké z tej nohy sa na ten trup dostať, lebo musím ísť po nohe. Tak ak je tam, kde je spojená s trupom, tam vylezť. No dobre. Takže. Jediná cesta vedie zase pod vodou, už to vidím. Hop. Aspoň si myslím, no ja to netvrdím. Je to na tebe. Presne takisto, no. Dobre. Dúfam, že tam nebude tretia jaskyňa. Počkaj, prečo si za mne išiel? Prečo sa mne išiel? Triko. Prečo si sa vrátil, ha? Ne, neposlúcha. Pališa ty, kam ideš? Nemusíš skákať z vrchu. Ja to začne ondiť a prašovať, za chvíľu pojme zase do vody. Choď, neboj sa. Odplávaj to tak, ako predtým. No? Nevidím absolútne nič. Kúsok svojej hlavy, kúsok trikovej hlavy, dúfam, že pláva niekam. Aspoň to tak vyzerá, ale už to trvá príliš dlho. Už sa mohol aj vynoriť. No. Neskoro.
Kam ide? Má to nejaký dlhý tunel, ale neudržal som viacej môj dých a môj spoločník zmizol z dohľadu. Takže sme sa rozdelili. Tam som sa tu dostal do nejakej malej jaskinky. Ja, tam je východ, taký šikovný tunel. Taký akurát pre mňa. Ajej. Čo to je? Zase nejaká ona taká technická vychytávka tunajšia. Niečo na ovládanie trika jemu podobného druhu. Keď mu to chýba hlava, no. Ešte že tak. A hore, hore sú aké oné tunely. Čo to je? Ešte uleze nejaký otrelec. Čo sa deje? Som na niečo vstúpil, než som aktivoval. Nechcel. No, takú kvietočku. Aha, takže to je výťah. Zaujímavé. Na strechu, prosím. No, takže kam sme sa to my dostali, o poschodie vyššie. Máme ďalší výťah, ktorý je evidentne pokazený. Pretože sem nič nejde. Dobre, takže sme v pasci. Kde teraz? Tento výťah nejde. Ten by ísť mohol, keby tam nejaký bol. Ten tým sa môžeme odviesť tak na najvyšš dole. Ale my sa potrebujeme dostať ďalej. Díko. Kto je, kde ten je? Chudák celý hotový, že čo sa stalo? Že jeho malým kamarádom. No jedine naše spojenie. Je toto zábradlie. Niečo není. No, to je zaujímavé. A tamto potom ide hore? No to som zvedal, ak pôjdeme po zábradlí do kopca. Tak ale bossy to zvládne. Hrdzavé sa nešmíka. No, paráda. To poradné schodisko si tu spravili. Tým dvom výťahom. Tam bol ešte aj doľava sa dalo volať, kde ísť. No jo. Chcel by som vedieť, ako to tu vyzeralo, keď to bolo novo postavené. Tu už vládol rešenie dával.
kolejnice. Čo to bolo? Vozili tu onu? Počkaj, hore ideme. Hore. Úha, tam ešte mostík. To je opa jaskyňa. Počkať. Aj, aj, som sa zle nejak odrazil. Najprv sem. Dočianem. No tak, to si robíte prdel. Jak sa tam mám dostať? No, ešteže tak. Čo to tu jaha? Pero. Pero. Tam je jedno pero na zemi, no. Nikde nič. Nikde nikoho. No, moment, a kde je tu ďalšia cesta? To hore? Ja aj po tejto zelenej onej môžu je loziť. No, dobre, poďme. Dobre, teraz čo na reťaz? Vyzerá to tak... Kam to až ide? Na ten drevený mostík? No, to mám radosť. Ten bude určite 100% v stave. Pripravený padnúť. Tu sú nejaké perá. To asi nebude z nášho trika, to bude z nejakého iného. No, čo teraz? Aha. Zase, no, tu sa budeme musieť štverať vysoko. Aha. Haha. Ty vole. Zas je tu otázka. Je to triko, alebo to je nejaký iný? Ja by som typoval nejakého iného. Nereaguje. To je nejaký iný triko. Toto nedopadne dobre. Mestíme sa. Nemestíme sa. Ten je buď to zdochnutý, alebo spí. Ale není zdochnutý. Živý je. Kde sa mám jumpnúť? A na túto zelenú onu za šachorinu? Kde by to bol na štejko? Neviem. Som nejak nezdá. Kaž sa. Neviem, mám z toho nejaký divný pocit. Hej. Vidíte, ešte chvíľu. Je to tuším na štyko. Kurva, není. Ja som to vedel.
Videl som tú istú beštiu, ale to je tá istá, čo ich poslala dole, tedy z toho útesu. A keď ako to môže tvrdiť, keď všetci vyzerajú rovnako. Ja som to tušil, že to nebude náš. Les. Som doliezol, čo teraz? Je tu aký oni. Je tu načal nejaké lano, nejaký dobrodinec. Že má na sebe ten postroj, to má, neviem, čo to má, nejaké brnenie, alebo čo to má na sebe. Skoč! My si tu spokojne chrúbka, my sme ho zobudili. Nebolo moc. Rozumné. Rýchlo. Musím sa mu stratiť z dohľadu. Uj! Ešte na sklade. Kde tu skočiť? Kde som? No, za seba. Čo dobre, že neviem lietať. Tak, kde teraz? Dole? Chytí. Kde som? Á, tu sa už kváme v tej diere. Tak, máš po chlebe. Počkaj, čo ty chceš, kam utekať zas? Nechcem rovno pred neho vybehnúť. Kde je? Á, už je tu. Doparová. Dobre, z toho kameru sa nedá vôbec otočiť. Kde som? No, rovno pred ním, však to vidím. Neutekať nemôžem smerom ku mne. Au! Ale kam mám ísť? To ma zaujímalo. Dobre, kde som? Na hlave. Dobre, tam je to bezpečné. A už sa ma striasol. Je to nejaký onik, tam sa môžem skovať. Dostrať sa. Nikde. Aj! Aj, čo to tu je? A, zaríha, tu by som sa mohol skovať. No a ďalej. Tak to teraz ide sem, alebo ide to tam? Jak to bolo myslené? Počkaj, čo daj ešte niekde dole? Nedá. Ja som mal potom strome počkať. No teraz neviem, či mám ísť dole, alebo doprava. Či sa mám znova vyšplávať na ten strom? To není inde cesta. Dobra. Kde som? Vedie znova na ten strom. Víš, mohli by sme byť priateľa, ja by som ti nosil súdky a ty by si mohol byť... Ej! Kamarát!
Ešte buchni. Môj baran. Tak, a neviem sa dostať hore, tak som bol predtým. Aha, konečne. Hop. Hen tam je čo? Tam je tiež... Aha, tam bol nejaký výťaž, bol akýdy, no tam už je len reťaz. A tam keby som išiel a on by išiel za mnou, nespadne dole? Tam vidím tie dreva. Vyzerá ako taká pasca, som povedal. Zaujímavé, vyskúšať. Toto neviem, kade je oné, vedie pravdu povediac, by malo ma niekam hore doviesť. Či ani nie? No neviem, žiadnu nejakú cestu tu nevidím. Ja som sa potreboval dostať k tým oknám. Ktorý sa na druhú stranu. Alebo niečo iné, to je jedno. Na nič také nevidím. Kde som? Zas až vyššie ísť nedá. Dáme ešte niečo zelené za tým. Tam by som sa... Aha, no tam by som sa mohol dostať hore. Up. No, počkaj. Kde som to videl? Strašne blbý pohľad kamery toto. Tam není vidieť, že sa tam dá ísť. No, už sme tu, fajn. Myslím, že aby si to padlo všetko tu na hlavu, tak kľudne do toho búchaj ďalej. Ja odchádzam. Dúfam, že nepôjde za mnou. Musím na druhej strane toho múra. Tak. Čakať. Čo je za zvuk? Musa sa mi nejako snažiť dostať? To veľce záleží na tom, aby ma zabil? Čakaj, počkaj. Bum. Je to nejaký súdok, že by som mu dal, ale asi nie, že? No toto vyzerá ako dead end. To nedá ísť ďalej. Á, to je nejaká reťaz. Tam je okno. Zrovno tam nad tým, ak sme sem prišli, nad tým otvorom. Tam by sa mohlo hľadám dať vyviezť nejak. Počkaj. Po týchto kameňoch. Ten blázen nezhodí. Potrebujem skočiť alebo preručkovať. Aha. Bum! Tam tuším stále rovno pred tým otvorom. Čakaj, ono, keď pem okolo. Čakaj, teraz by mohol mať tam tú hlavu, aspoň by som mohol po ňom preskočiť. Nie.
Tam je. No. Hop. Poď vedľa do toho druhého okna. Poď. No. Buď taký lásky plný. Dobrý, ďakujem. Sledujem a nechci, či som ja oči. No je čo má proti. Proti ľuďom. Čím to je, že taký agresívny. Dobre, ja idem. Nikto nevie. Dal sa ísť inde. Nedalo. Kde je? Dočiahne sem na mňa, nedočiahne, lenže tu na... Na nič, není také zaujímavé a... Aha, výťah. Aha. Moment. Ma zhodí dole, keď tam pôjdem. Musíš prebehnúť. Uh-huh. Utekám, no. Dúfam, že je funkčný. A tam je hlava. No, to sa mnou ide. Nevidím, že by sa to nejak hýbalo extra. Teraz už asi nikde nepôjdeme. Aspoň som v bezpečí. No, to si nebude moc príjemné. Môžem teda vôbec volať čo robiť? Asi ťažko. Ja musím čakať, čo so mnou on spraví. Hej, teraz keď som sa rozbehol, nemôžem, ranený som. Čo sa deje? Nejaký signál chytá. Kam ide? Kam išiel? Vaše dvere sa za ním zavreli. Nejaké trubenie počuť. Vlastne. Niekto ich ovláda, hen tých. Druhých trikov. Ja mám taký dojem, že to má niečo spoločné s tým, čo majú oni na sebe oblečené, že to chytá nejaké signály. Taká teória, jedna z možných. No, že oni sú práve tí strážcovia. Myslený. Ťažko povedať. A chlapče, ty vieš, kam ideš s tým? Vieš to, alebo si to len myslíš? Počkaj, tu sa dá ešte aj nakláňať. A tady to neprejdeme, tu je nejaký schod. No. Sakra, čo s tým? Keby som sa s tým Čo je? Čo sa deje? Čo je? Atiso Kazi, Ona Kič, Juk, Idi Roti, a Wizi. To vyzeralo, že čakám už celú večnosť tu na... No, že unavený už si aj pospal. Tak, môžeme točiť ďalej. Nebude nikto rušiť. Ja by som s tým spadol niekde hen tam dole. Tak si mi hen tam rovno, no. Uh-huh. Musím sa asi viacej rozbehnúť.
Čo to bolo? Niekto sa sem dobíja. Jej. Na. No, prišiel rád, že ťa vidím. Ale mal by si si švihnúť, dokáž sa nevráti hen ten druhý. Môj kamarát. Búchni do toho. Kam ide? A voniaš. Toto, tieto kvetky potrebuje, aby si buchol. Ale opatrne s čitom. Na. Nič? Si mu ostať tam, kde si bol. Aha, posunul ma hore. No to je pekný pomocník toto. Takže ja sa mám kotúvať ďalej sám? Ja som vedel, že tá hlava mi tam ešte navolá, čo bude. Akrát, triko. Nemôžem ma posunúť ešte trošku ďalej. No, ešte trošku. Ono. To je ono. Akra. Ešte mi tam zavádza tá stena. Aj, to sa nedá. Dúfam, že keď spadnem tam dole, čo si myslím, že aj spadnem, tak sa to otvorí. No, to sa tu šeli, ako teraz točím. Na kolo točí. Triko. Zvedavý, kam ma to chce akože, no, dotlačiť. Ešte. No? Neboj sa, buchni. Thank you.
No, no. Uchýl to, neboj sa. Vidíš, že som tu zaseknul ty. No? No? Hej. Jaj, to práve. To je tvoj mysel. Skoro je. Skoro je. No, ten mostík, ten, čo som po ňom liezol, aj ten strom. Takže ideme naspäť pekne dole. Ja sme prišli. Tu tu vrčí. Tu vrčí. Hm, to asi nepoňujem otázka, ako to tak vyzerá. Či mi cíko pomôže? Čaká, to som dobre padol. No, ešte kúsek, ešte. Kde je to? Som mohol takto blbo sem spadnúť. No, ešte. Nejde to ďalej, ani bohovi. Ajde. Načo sme sa takú dlhú cestu trepali hore? No, paráda. Moment, tu sú tí schody nešťastné. Tak to sa zvalím až tam dole, kde si. To nevyzerá dobre. To nevyzerá dobre. Ó, sme to preskočili. Ako je to možné? Ako je toto možné? Neboď, skoč. Či sa jen to otvorí, alebo nie. Budem sa tam dostať do stredu, uvidíme, čo sa stane. Mám šajnu. A ešte skoč. Je triko.
A tu je. Ale no. No. A otvorilo sa to. Bomba. Hej, dajte mi sem tú prílbu, tu potrebujem. Čo to je hlava? No nádhera, toto bola časť teda. Horor. Čo teraz s tým spravím, to ešte ma zaujímalo. Ma tu začne naháňať, ja tam behnem, ale... Ja potrebujem, počkať. Keby on so mnou, jaj, no ja by som ho aha, chápem. Naláka do toho výťahu. No poď sem, kde si? Teraz čo? No, povieš, aké kúvone, toto kúzla háče. Poď za mnou, ty trúba jedna. Nevieš výsť hore? Nemá kde výsť. Zase ide okolo. On to nevie výsť hore. Na čo mi je taký oný, čo to nevie výsť hore? Už iného nie je len toto. Tak ma lapol. Nie za oným. Keď tu som hneď vedľa dvere, čo? No to nie je bohvie čo, ale... No, tam sú hneď vedľa dvere, to je nebezpečné. To je taký easter egg, ten cúdok. To je normálne problém odtiaľ dostať. No, začne kúzliť, ja sa prebehnem, získam nejaký čas. Potrebujem ten súdok zobrať, no, ďakujem. Dobre, tu už na mňa nemáš, takže vlastne toto je naše rozlúčenie sa. Ja odchádzam. Maj sa. Toto nie je nič pre ňo, musím nájsť viacej. Vy ste dobrí. Tu nám už nenájdem nič, tu nám som skončil. Je tu jaskyni. Koniec, šmitec, odchádzame. No, ale kade? Že by len tade? Či to je nejaká iná cesta? Čakať, hore, hore, no ale kade? Dobre. No tady nie určite, takže... Hej, tak som išiel predtým asi volakade, no. Čo iba, hej, tady je spod.
No paráda, tu jeden stĺp, tam je druhý stĺp. A na chvíľu sme hore. Dobre. Ideš ďalej. Rovno. Tak. A dám zase rovno. Tam ide niečo. To je. Nie, naspäť. Prečo sa vraciaš naspäť? Nevracaj sa naspäť. Nadej. Kam si chcel ísť? Tam. Tam. No. A teraz čo? Kde tu je? Tam hore až? Možno by sme nejako okolo ísť, ale... No, sme za chvíľu tam. Počkaj, to sme teraz tu, kde sme boli predtým, aha. Kde je ten cirkusant? Je tam za tou bránou? Dobre, my pojeme kade teraz, ale... Kde sa tu dá výsť von? Nevyzerá, že by sa tady tu dalo niekade výsť. Poď triko, rovno. Neuňuchávaj tu steny. Len tam síce je nejaká diera, to je na výťah, ale to on sa tady neprepchá. To je úplne zbytočné nad tým aj rozmýšľať. Je tam hore sú diery. Tady hore jedine, tam to vidím akože celkom nádejné, no pokiaľ sa nám len tam náhodou neotvoria tie dvere. Tu sa asi neotvoria. No rýchlo, lebo sa môže vrátiť za chvíľu. Ale, to je ďaleko. Není. No vidíš. Je tam dole? Jama chyba. Dobre, tak poďme. Musíme ísť. Rovno. Rovno hore. Nie sú to aké one. Počka, toto je tu čo za cesta? Sakra. No sa chceli spozrieť. Ja on tam stál, dovede, či tam nebude volá aké oni. Teraz sa tam aj takto asi nedostanem. Nedostanem, to budem musieť dojsť aj on dole. Som si nevšimol tam tú cestičku až neskôr, keď už sa chystal skočiť. Že tam nie je voľačo skryté. Zaujímavé, čo je tu, je tu mazas. Ja som sa to dostal. Aha,
tajné miesto. Reťaz. Jeden súriba. Zbytok výťahu. Ten vôbec nefunguje, to už ani nesvieti. Aha, to sme tu na... No dobre, nič, beriem súd a ideme. Zaujímavé, to čo si mohol teraz posvietiť s tým súdom. Sice to není Boh vie čo za svetlo, ale asi tu není nič. Dúfajme. Kde je? Kde? No čo je, nevieš ho chytiť? No čo je, že aký smutný. To máš súdok, čo si ho nevieš zobrať? A ti ho podať? Ale no. Ísť konečne hore. Čo nejde? Na čo čaká? Nejakom nádvorí iba. Á, konečne tam je nejaké svetlo, vidím. Troška väčší priestor, chvála Bohu. Dobre, tuto nemáme nič také zaujímavé. Žiadna cesta, odbočka vedľajšia nehrozí. Konečne, veľmi sa tu dostali. Vodopád. Ale cesta taká zaujímavá, že by tu bola nejaká... Neviem, kedy pôjdeme odtiaľto. Zastaviaš na zadné, čo tam vidíš? Nič? Od radosti, že sme vonku? OK, ja mám tiež radosť. A nemám ani šajnu, kam pôjdeme odtiaľto. Dobre. Aby som to už teraz tu na ukončil a pokračujem už na budúce. Stačilo na dneska. Musíme trošku oddychnúť, aj oni si musia oddychnúť, aj ja si musím oddychnúť, takže... Vidíme.
Uvidíme sa zase niekedy, no kedy prídaš. Ďakujem, majte sa teda pekne. Bye, bye.